Vítajte pri dnešnom preskúmaní zdrojov. A dnes sa pozrieme na niečo, čo je, povedzme si úprimne, absolútne kľúčové pre zdravie, ale často tak trochu v úzadí. Vitamín D. Máme tu k tomu jeden fajn materiál. Volá sa Vitamín D. Slnko, zdravie a životne dôležité fakty. Skúsime z neho vydolovať to podstatné. Prečo ho potrebujeme, odkiaľ ho vziať a čo hrozí, ak ho máme málo, alebo aj veľa. Presne tak. Aj mne na začiatok možno taký malý mind-blown moment z toho textu. Vedeli ste, že sa v tele správa skôr ako hormón? Nie je to len taký pasívny vitamín. Áno, to je dôležitý bod. Ten hormonálny aspekt je vlastne kľúč k pochopeniu, prečo má taký široký záber. A ešte jedno číslo ma zarazilo. Že vraj až miliarda ľudí na svete má nedostatok. To je wow. Je to naozaj globálny problém a ako hovoríš, nesúvisí to len s kostiami, aj keď tie sú asi najznámejšie. Ovplyvňuje imunitu, náladu, svaly. Pozrieme sa na to bližšie podľa toho textu. Fajn, tak poďme na to. Úplný základ, čo to teda ten vitamín D je. Materiál hovorí, že je rozpustný v tukoch. Čo to znamená? V praxi to znamená hlavne dve veci. Poprvé, že si ho telo vie ukladať do zásoby, do tukového tkaniva. Aha, takže nemusíme ho príjmať úplne každý deň, ako napríklad vitamín C? Teoreticky áno, telo si vie spraviť zásobu. A tá druhá vec je, že na to, aby sme ho dobre vstrebávali či už z jedla alebo z doplnkov, potrebujeme v tom jedle aj nejaký tuk. Bez tuku sa vstrebáva horšie. Rozumiem. A k tej hormonálnej povahe? V koži pomocou slnka a potom ho ešte pečeň a obličky musia aktivovať, premeniť na tú aktívnu formu. A tá potom funguje ako signál, ako hormón, ktorý riadi rôzne veci v bunkách. A tá jeho najznámejšia úloha je práve riadenie vápnika a fosforu. To je alfa a omega pre zdravé kosti a zuby. Pomáha telu tieto minerály vôbec z čreba vstrebať. Jasne. To nás privádza k tomu, prečo je taký dôležitý. Tie silné kosti a zuby to asi pozná každý. Zdroj spomína prevenciu krivice u detí, osteomaláciu, osteoporózu u dospelých. Presne. Tým, že zabezpečí, aby sa vápnik dostal tam, kam má, do kostí, tak udržiava ich hustotu, pevnosť. Môžeme jesť vápnika koľko chceme, ale ak chýba Dčko... Tak ten vápnik si len tak prejde trávením a veľa užitku neurobí však. Presne tak. Je to ako stavať dom bez malty. Tehly sú, ale nedržia pokope. Akej, takže vápnik potrebuje manažera D, ale ten text naznačuje, že to ani zďaleka nie je všetko. Napríklad podpora imunitného systému. Ako to tam funguje? Áno, toto sa teraz dosť skúma. Podľa toho materiálu majú mnohé naše imunitné bunky na sebe také, anténky, receptory pre vitamín D. Aha. A to naznačuje, že vitamín D priamo ovplyvňuje, ako naša imunita reaguje. Pomáhajú tak ako si regulovať, modulovať zápalové procesy. Zdá sa, že podporuje schopnosť tela brániť sa infekciám, či už vírusovým alebo bakteriálnym. V texte sa dokonca spomína možná súvislosť s priebehom respiračných ochorení. Áno, aj keď tam sa zdôrazňuje, že sú potrebné ďalšie štúdie na potvrdenie príčinnej súvislosti. Ale je jasné, že vitamín D nie je len nejaký pasívny divák, ale aktívny hráč v našej obrane. Fascinujúce. A čo tá vec s náladou a duševným zdravím? Materiál naznačuje, že nízke hladiny môžu súvisieť s depresiou, únavou. To je ďalšia zaujímavá linka. Vieš, aj v mozgu našli tie receptory pre vitamín D. Vážne? Aj v mozgu? Áno. A niektoré štúdie, ako píšu v tom texte, naozaj našli spojitosť, koreláciu medzi nízkymi hladinami Dčka a horšou náladou, depresívnymi príznakmi alebo dokonca aj zhoršenými kognitívnymi funkciami, najmä u starších. Ale mechanizmus asi nie je úplne jasný však. Presne. Je to zložité, náladu ovplyvňuje strašne veľa vecí, ale tá súvislosť sa intenzívne skúma. Nemôžeme povedať, že nedostatok D spôsobuje depresiu, ale zdá sa, že tam nejaká väzba je. Chápem, skôr pozorovaná súvislosť. Dobre, v texte je aj zmienka o dôležitosti pre funkciu svalov. Áno, a toto je dôležité najmä pre seniorov. Podľa zdroja môže nedostatok vitamínu D prispievať k svalovej slabosti, bolestiam, možno aj krčom a slabé svaly to potom zvyšuje riziko pádov. A zlomenín, čo je u starších ľudí veľký problém. Presne. Takže dostatočná hladina pomáha udržať svaly v kondícii, silu aj koordináciu. A posledný bod z tejto časti – prevencia chronických ochorení. Tam sa spomínalo potenciálne nižšie riziko srdcových chorôb, niektorých typov rakoviny, autoimunitných ochorení. To znie skoro až zázračné.
Znie to sľubne, ale tu treba byť naozaj opatrný, ako zdôrazňuje aj ten text. Väčšinou ide o výsledky pozorovacích štúdií. Tie ukážu, že ľudia s vyšším D-čkom majú menej často tieto choroby. Ale tu nemusí znamenať, že práve to D-čko ich ochránilo, že? Presne. Možno tí ľudia celkovo žijú zdravšie, viac sa hýbu, lepšie jedia, nefajčia a popritom majú aj vyššie D-čko. Zistiť tú priamu príčinu súvislosť, teda či doplnenie vitamínu D naozaj zníži riziko, na to sú potrebné dlhodobé intervenčné štúdie, tie prebiehajú. Jasné. Takže zatiaľ vieme, že je súčasťou celkového zdravého obrazu. Tak nejako. Jeho dostatočná hladina je určite dôležitá pre celkové zdravie. Dobre, zhrnuli sme si, prečo je dôležitý. Ale teraz to hlavné. Odkiaľ ho získať? Každý asi povie zo slnka, preto sa mu aj hovorí slnečný vitamín. Áno, naša koža je v tomto úžasná, keď na ňu svieti slnko, konkrétne to UVB žiarenie, tak si ho sama vyrába. Vraj stačí, text uvádza 10 až 30 minút na slnku, s odhalenou tvárou, rukami, nohami párkrát do týždňa. Ale... Očakávam nejaké ale. Je ich hneď niekoľko a sú dosť zásadné. Poprvé, sila toho UVB žiarenia sa extrémne líši. Závisí to od toho, kde sme, geografická poloha. Ďalej od rovníka je slabšie. Jasné. Potom ročné obdobie. U nás v našich zemepisných šírkach je to tak, že od jesene, povedzme október, až do jary, marec, apríl, je slnko tak nízko nad obzorom, že to potrebné UVB žiarenie sa k nám skoro vôbec nedostane. Aj keď svieti slnko. Čiže v zime sa môžem slniť aj hodinu a nič. V podstate áno, tvorba v koži je minimálna alebo žiadna. Ďalej záleží na dennej dobe, najsilnejšie je okolo poludňa. Počasie, mraky blokujú UVB, znečistenie ovzdušia tiež. A to nie je všetko však. Ešte typ pokožky. Áno, ľudia s tmavšou pleťou majú viac melanínu a ten funguje ako taký prírodzený filter. Spomaruje tvorbu vitamínu D, takže potrebujú byť na slnku dlhšie ako ľudia so svetlou pleťou, aby si vytvorili rovnaké množstvo. A vek? Aj ten hrá rolu. Staršia pokožka už nie je taká efektívna vo výrobe Bčka. No a potom samozrejme ochrana pred slnkom. Opalovacie krémy. Presne. Oblečenie, krémy s ochranným faktorom. Už aj faktor 15 výrazne znižuje tvorbu vitamínu D. Takže spoliahnuť sa len na slnko, najmä u nás v mimo leta, je dosť problematické. To je naozaj oveľa komplikovanejšie, ako si človek myslí. Že nestačí len výjsť on. Dobre, ak slnko nie je spoľahlivý zdroj, čo ďalej? Potraviny. Áno, ale ako píšu v tom materiáli, zoznam potravín, kde jeho naozaj dosť je pomerne krátky. Jednoznačne vedú tučné ryby, losos, makrela, sleď, sardinky. Olej z treščej pečenie, ten sa spomínal kedysi. Ten je extrémne bohatý, áno. Ale chuťovo, nie pre každého. Potom o niečo menej ho je vo vaječných žltkoch a v hovedzej pečení. Ale asi málo kto je lososa alebo treščiu pečeň každý druhý deň, že? Presne. Pokryť dennú potrebu len z týchto prirodzených zdrojov je pre väčšinu ľudí dosť náročné. A čo tí obohacované potraviny? V texte sa spomína mlieko, cereálie, džusy. Pomôže to? Môže to prispieť. V niektorých krajinách je to bežnejšie, u nás menej. Treba si všímať etikety, koľko toho Dčka tam naozaj pridali. Niekedy to nie sú veľké množstva. Určite by som sa nespoliahala len na to. Takže slnko nespoľahlivé, jedla málo. Čo nám ostáva? Doplnky stravy. Sú podľa toho zdroja OK? Podľa textu áno, sú považované za bezpečnú a efektívnu možnosť, ako si zabezpečiť dostatok, najmä ak to nejde zo slnka a stravy, čo je prípad mnohých z nás, hlavne v zime. Odporúča sa tam nejaký konkrétny typ? Áno, odporúča sa forma vitamín D3, nazýva sa aj cholekalciferol, telo ho vie lepšie využiť ako formu D2 a bežné dávky pre dospelých sa podľa zdroja pohybujú tak medzi 600 až 2000 IU, teda medzinárodných jednotiek denne, ale... Zase nejaké ale? Cítim to vo vzduchu. Opäť kľúčové. Toto sú všeobecné odporúčania. Predtým, než človek začne niečo užívať, najmä pravidelne, mal by sa poradiť s lekárom alebo lekárnikom. Potreba je naozaj individuálna, závisí od veku, stravy, životného štýlu a hlavne od aktuálnej hladiny v krvi. A ešte ten tip na užívanie s tukom. Áno, to je dobrá praktická rada z toho textu. Keďže je rozpustný v tukoch, keď si dáte tabletku alebo kvapky s jedlom, ktoré obsahuje aspoň trochu tuku, napríklad avokádo, orechy alebo len jedlo pripravené na olivovom oleji, tak sa lepšie vstrebe. Super rada. Ako ale vlastne zistím, či mi chýba? Text varuje, že veľa ľudí o tom ani netuší. Aké sú tie príznaky?
No práve, to je ten problém. Príznaky nedostatku sú často veľmi nenápadné a všeobecné, hlavne ak ten nedostatok nie je extrémny. V texte sa spomína napríklad častá únava, taká tá bezdôvodná vyčerpanosť. To má dneska dekto? Presne. Potom bolesti kostí alebo chrbta, svalová slabosť, možno krče, bolesti svalov. Zvýšená náchylnosť na infekcie, človek je stále prechladnutý, ľahko niečo chytí, depresívne nálady, výkyvy nálad, pomalšie hojenie rán a dokonca v niektorých prípadoch aj vypadávanie vlasov. Počúvaj, to znie ako popis bežných problémov, ktoré môžu mať milión iných príčin. Stres, málo spánku, zlá strava. Presne o tom to je. Na základe týchto príznakov sa absolútne nedá spoľahlivo povedať aha, chýba mi vitamín D. Môžu znamenať čokoľvek iné. Preto jediný spôsob, ako to naozaj zistiť, je krvný test. Čiže odber krvi u lekára. Áno, meria sa hladina látky, ktorá sa volá 25-hydroxyvitamín D, označuje sa ako 25-OHD. To je vlastne tá zásobná forma vitamínu D v tele. Jej hladina najlepšie ukazuje, ako sme na tom celkovo. A ten test mi povie, či mám dosť, málo alebo veľmi málo. Presne tak. Ukáže konkrétne číslo a lekár potom vie zhodnotiť, či je to optimálne, nedostatočné, alebo či ide o vážny deficit, ktorý treba riešiť. Takže nespoliehať sa na pocity únavy, ale dať si to zmerať. Dobre. A keď už sme pri tých hladinách, koľko by sme ho mali denne prijať? Aké sú tie odporúčané dávky? Zdroj uvádza tie oficiálne odporúčania, zvyčajne v medzinárodných jednotkách, teda EU, pre predstavu. Dojčatá do 1 roka 400 EU. Deti a tínejdžeri od 1 do 18 rokov 600 EU. Dospelí od 19 do 70 rokov, tam sa to pohybuje medzi 600 až 800 EU. A starší ľudia? Starší dospelí nad 70 rokov odporúča sa trochu viac, 800 až 1000 EU. Tam už tá tvorba v koži klesá a aj vstrebávanie môže byť horšie. A tehotné a dojčiace ženy, podobne ako dospelí, 600-800 EU. Sú tieto dávky niečo, čo by mal každý brať automaticky? Nie, treba to brať ako všeobecné odporúčania pre väčšinu zdravej populácie, aby si udržali zdravé kosti a celkové zdravie pri minimálnom slnku. Sú to také základné poistky, ale ako sme už hovorili, individuálne potreby môžu byť iné. Takže ak mi test ukáže nedostatok, lekár mi môže dať aj viac? Určite. Ak je potvrdený nedostatok, lekár často odporúči na určitý čas výrazne vyššie dávky, aby sa tie zásoby v tele doplnili. To už je ale individuálne a pod lekárskym dohľadom. Dobre. A opačný extrém, dá sa tým aj predávkovať? Môže byť vitamínu D priveľa? Áno, môže. Toxicita vitamínu D je možná, aj keď podľa toho zdroja je našťastie zriedkavá. A vzniká prakticky len a len z nadmerného užívania vysokých dávok doplnkov stravy. Nie zo slnka. Nie. Telo má v koži mechanizmus, ktorý tú výrobu zastaví, keď je ho dosť. Tam sa predávkovať nedá. A ani z bežnej stravy je to takmer nemožné. Museli by sme jesť extrémne množstva tých rýb alebo piť veľa oleja z treščí pečenie. Čo sa stane, keď sa človek predávkuje tými doplnkami? Hlavný problém je stav nazývaný hyperkalciémia. Keďže vitamín D zvyšuje vstrebávanie vápnika, pri jeho nadbytku máme príliš veľa vápnika v krvi. A to je zle? Áno. Môže to spôsobovať nevoľnosť, vracanie, nechutenstvo, zápchu, slabosť, zmetenosť. Človek veľa močí, je smedný a ak to trvá dlho, ten vápnik sa môže začať ukladať tam, kam nepatrí, do mäkkých tkaní, do obličiek, môžu vznikať obličkové kamene, môže to poškodiť obličky. Takže treba byť opatrný. Aká je tá bezpečná horná hranica pri doplnkoch? Ten zdroj uvádza tzv. Tolerovateľnú hornú hranicu príjmu, označuje sa UL, pre dospelých okolo 4000 IU denne. To by malo byť množstvo, ktoré by väčšina ľudí mala zniesť dlhodobo bez rizika, ale čokoľvek nad túto hranicu by malo byť naozaj len na odporúčanie a pod dohľadom lekára, ktorý sleduje hladiny v krvi. Rozumiem. Takže nepreháňať to na vlastnú päsť. Dobre, poďme si ešte raz opakovať tie rýchle fakty zo zdroja, ktoré sme už načrtli. Vitamín D nie je len taký obyčajný vitamín, ale technický prohormón. Telo si ho musí ešte aktivovať. Presne. Na jeho vstrebanie z čreva potrebujeme tuk. Áno, užívací jedol. A tá štatistika vyše miliardy ľudí na svete má pravdepodobne nízku hladinu. To je fakt sila. Počiarkuje to, aký je to rozšírený problém. Takže, keby sme to mali zhrnúť.
Čo sú tie najdôležitejšie veci, ktoré si z dnešnej diskusie o vitamíne D odniesť? Je to vitamín rozpustný v tukoch, funguje ako hormón, kľúčový pre vápnik a kosti, ale dôležitý aj pre imunitu, náladu, svaly. Získavame ho hlavne zo slnka, ale to je veľmi nespoľahlivé, hlavne u nás v zime. Z jedla ho je málo, tučné ryby, žltky, pečeň, takže doplnky sú často efektívna cesta, ako si ho zabezpečiť. Nedostatok je mega častý, ale príznaky sú také, všelijaké. Únava, bolesti, infekcie, zlá nálada. Jediná istota je krvný test. Áno. Odporúčaná dávka pre dospelých je okolo 600 až 800 IU denne, ale potreba je individuálna. A pozor na predávkovanie s doplnkou, bezpečná hranica je okolo 4000 IU denne, ak lekár neurčí inak. A možno taká myšlienka na záver, ktorá z toho všetkého tak nejak logicky vyplýva, keďže ten nedostatok je taký bežný, príznaky také nejasné a zároveň si nechceme ubližiť nadmernými dávkami, tak asi najrozumnejšie pre každého, kto má nejaké podozrenie alebo patrí do rizikovej skupiny, málo slnka, tmavšia pleť, starší vek, nejaké chronické ochorenie alebo proste chce mať jasno, je dať si spraviť ten krvný test. Presne. Je to investícia, ktorá dá konkrétne dáta a na základe toho sa potom dá ten príjem upraviť oveľa presnejšie a bezpečnejšie. Ideálne po porade s lekárom. Je to určite lepšie, než len tak strieľať od boku podľa všeobecných odporúčaní alebo neistých pocitov. Výborný bod na záver. Presné dáta ako základ pre rozhodnutia o zdraví. Dúfame, že toto naše ponorenie sa do faktov o vitamíne D bolo užitačné a prinieslo trochu viac svetla do tejto naozaj dôležitej témy. Ďakujeme za pozornosť.